Literárně dramatická redakce Českého rozhlasu Brno uvádí Milana Lasicu. Jakubko, kde si? A Julia Satinského. Tu som, môj maličký a smutný pane. V melancholické komedii Milana Kundery Jakub a jeho pán. Aneb podsta Denisy Diderotovi. V roli hostinské uslyšíte Alenu Ambrovou, Pavla Zatloukala jako rytíře Sentuána a Vladimíra Javorského v roli markíze de Zarsy. Dále hrají Dita Kaplanová, Gabriela Ješková, Jiří Pecha, Václav Svoboda, Světlana Sedláčková, Miloš Kalenda a Ladislav Suchánek. Hudební improvizace Gintr Kočí. Zvukový mistr inženýr Josef Daněk, záznam a střih Jitka Barošová. Dramaturgie Tomáš Sedláček, úprava a režie Milan Lasica. Pane, čo je? Mám pocit, že nás niekto počúva. Pst, tvár sa, že o tom nevieš. Ale ak nás len počúva, nemôže vidieť, ako sa tvárim. Aha, Možno chce počuť, odkiaľ sme prišli. no tak to povedz. Stamotiaľ. Prosím? A kam ideme? A verí človek vie, kam ide. Viete azda vy, pane, kam ideme? Bohužiaľ, Jakub, myslím, že viem. Myslíte? No, ale nemám chuť zasvedcovať ťa do všetkých svojich trúchlivých povinností a cieľov. A ja viem, vy ma chcete prinútiť, aby som vám pripomenul Ezopov príbeh. No dobre, ja vám ho vyrozprávam. A raz Ezopa pán poslal do kúpeľa. Cestou ho stretli policajti. Kam ideš, Ezop? Neviem, odpovedal Ezop. Tak ty teda nevieš. No už keď nevieš, tak pôjdeš s nami. Vidíte? Povedal im Ezop. Nemal som pravdu, keď som hovoril, že neviem, kam idem. Chcel som ísť do kúpeľa a idem do basy. Pane môj, človek nikdy nevie, kam ide. Verte mi. Môj kapitán, ten mi vždy hovorieval. Tam hore, tam to napísané je. A mal pravdu. Bodaj by čert vzal Justínu aj ten špinavý pôjď, kde som s ňou prišiel o panictvo. Ale Jakub, prečo v mojej prítomnosti preklínaš dámu? No pretože keď som prišiel o panictvo, ožral som sa, otec sa naštval, že pijem, začal ma mlátiť, okolo práve išiel regiment vojenský, no tak ja som sa dal zverbovať, strhol sa boj a guľka ma trafila do kolena. A po tej strele do kolena nasledovala celá prepúť ďalších príhod. No čo vám budem čo rozprávať, keby nie tej strely, nikdy by som sa napríklad nezamiloval. Čo? Ty si sa zamiloval, ale to si mi nikdy nepovedal. Čo všetko ja som vám nepovedal. No tak o tom, ako si sa zamiloval, hovor. No, takže kde som prestal? Strela do kolena. Áno, strela do kolena. No tak okolo mňa boli hory ranených, ja som ležal medzi tými ranenými, nado mnou, podo mnou boli ranení, ja som sa začal zoznamovať, reku, ja som ranený a vy, ja som mŕtvy. Prepáčte. No ale k veci, ako si sa zamiloval. Ako som sa zamiloval. No a na druhý deň ma našli, hodili ma na taký vozík, aby ma odviezli do lazaretu. A ten vozík hegál, ja som jojkal od bolesti. Jakub, k veci. Áno, hovorím o tom, ako som sa zamiloval. No potom na veľa sme zastali s tým vozíkom na kraji dediny. Položili ma na chodník a z jednej chalupy vyšla mladá, krásna žena. No, konečne. A potom zasa zašla do tej chalupy. Jaj. Vrátila sa s fľašou vína, no ja som tú fľašu samozrejme hneď vylúchal a zobudil som sa až dnu v tej chalupe. Okolo mňa, pamätám sa, celá rodina, všetky deti, manžel. Aha. Ona, tá pani mi utiahla vlhkou šatkou čelo. Ty darebák, už viem, ako sa to skončí. Čerta viete, pane. Viem, ten muž ťa príjme do svojho domu a ty sa mu takto odvďačíš. Jakub. Pane, môžeme azda za to, či sa zamilujeme a či nie? Môj kapitán ten hovorieval, všetko dobré, aj zlé, čo sa nám stane tu dolu na zemi, je písané tam hore. Mal pravdu. No, ale viete azda, ako to písmo vygumovať? No povedzte mi, pane, môžem ja nebyť? To ťažko. Môžem byť ja niekto iný? To už vôbec nie. A keď už som ja, môžem robiť niečo iné, ako to, čo robím? Vieš, čo ma zaujíma? Či si taký darebák, pretože je to tam hore písané, alebo je to tam hore písané preto, že aj im je už dávno jasné, že si darebák.
Čo je príčina a čo následok? A tomu ja nerozumiem, pane, ale ja nie som darebák. Ale akože nie. Človek, ktorý zvedie ženu svojmu dobrodincovi... Akému dobrodincovi? Však mali ste počuť, ako vynadal svojej žene, že sa zmilovala a vzala ma do chalupy. Ako vyzerala? Tá chalupa? Nie, tá žena. Opíš mi ju. No, strednej postavy, Aha. ale skôr vyššia ako nižšia. Vyššia? Ďalej? Pekné prsia. Silnejšia v prsiach. Alebo v bokoch? V prsiach. To je škoda. Vy máte radšej väčší zadok. Áno, taký malá Agáta. A oči? Oči? To už si nepamätám. Ani jedno? Ale mala čierne vlasy. Agáta mala blond. Páne, ja za to nemôžem, že nebola ako vaša Agáta. Musí vám stačiť, aká bola. Ale mala krásne dlhé nohy. Dlhé nohy, to si ma potešil. A obrovský zadok. Obrovský? Naozaj? Takýto. Ty darebák, ja som na ňu dostal takú chuť, keď mi ju tu takto farbisto opisuješ. Ty počúvaj, a ty si mu tomu dobrému mužovi priamo v tej chalupe, nie? Nie, pane, nie, ja som s tou ženou nemal vôbec nič. No tak čo tu o nej toľko rozprávaš, na čo s ňou strácame čas? Ale, pane, prerušujete ma, to je strašný zlozvyk. No keď ja som sa na ňu už tak tešil. Ja vám tu rozprávam, ako ležím s prestreleným kolenom, ako trpím a vy myslíte len na same neresti. A ešte do toho pletiete akúsi Agátu. Agátu mi ani nepripomínaj. Sám ste si ju pripomenuli. Stalo sa ti už niekedy, že si mal ohromnú chuť na nejakú ženu a ona ti stále odopierala a odopierala a odopierala? Áno, Justína. Justína? Tá, s ktorou si stratil panictvo? Tá. No tak o tom mi musíš rozprávať. Až po vás, pane. Příteli? Příteli? Hovorí nejako divne. To je nárečie. Iný kraj, iná reč. To je ona? A ten vedľa nej? To je môj priateľ, rytier Saint-Ouen. On ma s ňou vlastne zoznámil. Zasypával som ju darmi. A keď už bola úplne zasypaná, jej rodina na to prišla, že sa musím do 2 týždňov vyjadriť. Chceli ma dostať pred oltár. A vtedy som povedal svojmu najlepšiemu priateľovi, rytierovi Saint-Ouenovi. Milý rytier, alebo sa bude musieť milá slečna ku mne správať nežnejšie, alebo ma už viacej neuvidí. Výborne, pane, tak sa mi páčite. Aspoň raz v živote ste boli statoční. Aj mne sa to niekedy pritrafí, Jakub. Vyřídil jsem vše, jak jste si přál, ale zdá se mi, že jste byl snad přece jen trochu moc krutý. Môj pán Kroty? Drž hubu, sluho. Celá rodina je zděšena vaší odmlkou. A Agáta... Čo Agáta? Agáta pláče. Ona plače? Pláče, celé dny pláče. A vy si myslíte, rytier, že by som sa tam mal zase ukázať? No to by byla chyba. Teď už couvnout nemůžeš. Kdyby ses teď sám vrátil, všechno bys prohrál. Nakonec neuškodí, že si ty kramáře naučil způsobu. No dobré, ale čo, ak ma už nikdy nezavolajú? Ale zavolají. Musíš teď vytěžit všechny výhody ze své situace. Agáta musí pochopit, že tě nemá tak pevně v hrsti, jak myslela. A bude se muset víc snažit. Ale jsme přece kamarádi, rytíři. Ruku na srdce. Opravdu si u ní ničeho nedosáhl? Bohužiaľ. Co pak neměla nikdy nejmenší chvilku slabosti? Nikdy. Bojím se, jestli ses nechoval trošku jako trouba. Čestní mužové k tomu mívají sklon. No a čo vy, rytier? Vy ste ju nikdy nechceli dostať. Ale chtěl. Dlouho jsem se o to snažil. Ale pak si přišel ty a já jsem byl pro Agátu rázem pouhý vzduch. No, zůstali jsme sice přátelé, ale to je všechno. Mám jedinou útěchu. Když se s ní vyspí můj nejlepší přítel, bude to, jako bych s ní spal já. Rozumíš? Fakt. Věř mi, udělám všechno, abych tě dopravil do její postele. Všímate si, pani, ako vás počúvam? Ani raz som vás neprerušil. Ale vyťahuješ sa, že ma neprerušuješ, len aby si ma mohol stále prerušovať. Ak vám skáčem do reči, tak iba preto, že mi dávate zlý príklad. Vieš čo, ja som tvoj pán
A ja mám právo prerušovať ťa, kedy sa mi zachce, a nie byť tebou furt prerušovaný. No, ale páne, ja vás neprerušujem. Ja sa s vami zhováram a to ste si vždy želali. No dobre. A chcem vám povedať svoj názor. Hovor. Ten váš priateľ sa mi vôbec nepáči a dám krk na to, že vás chce oženiť so svojou konkubínkou. No ja už nepoviem ani slovo. Nepoviem. Ale páne, ale prosím vás, páne, hovorte. Nepoviem, pretože si všetko vopred uhádol. No, ak som niečo uhádol, tak len základnú líniu príbehu, ale zďaleka som nevytušil všetky zákruty, zápletky. Naštval si ma, mlčím. Prosím vás, hovorte, pane. Ak si ma chceš udobriť, budeš rozprávať ty o tom, ako si sa zamiloval. A ja ťa ubezpečujem, že ťa niekoľkokrát preruším aj počas tvojho prvého ľúbostného aktu, v tomto prípade prerušovaného. Nech sa páči, pane, vy si môžete dovoliť všetko. Dávajte pozor. Môj kmotor, starý otrapa, vo svojej dielni. Schodíky na pôjde posteľ, kde spáva jeho syn, mladý otrapa. Otrapo, tady jsem. Justýno. No pojď za mnou. Justýno, ale počkej. Justýno, Otrapo! Ty zatracenej lenochu! Starý otrapa vo svojej dielni aj spával. Vždy, keď zaspal, mladý otrapa zliezol z pôjda, pustil Justinu a viedol si ju hore. Klekání už zvonilo a ty budeš pořád chrdět? Mám jít nahoru a sehnat tě pometlem? Tejto noci im bolo spolu tak dobre, že zaspali. Justýnko, nezlob se, otče! Sedlák už čeká, kdy mu doneseš nápravu, tak dělej. Už jdu! Takže ona nemala kadiaľ odísť? Bola v pasci, pane. No, tá sa tam poriadne zapotí od strachu. Od té doby, co se zakoukal do té běhny, pořád by jenom chrněl. Ještě kdyby ta holka stála za to. Taková šmudla. Kdyby to viděla chudák nebožka, ta by ho zmlátila klackem a jí by vyškrábala oči v neděli před kostelem. A já, blbec, to trpím. Ale tomu bude ode dneška konec. Tady je náprava, otrapo, odnesi k sedlákovi. A ona to tam hore všetko počula? Určite. Hergot, kde je má fajfka? Tu mi určitě vzal ten můj lotr a nechal ji nahoře. Teď abych lezl na půdu. A čo Justína? Vklzla pod posteľ. A mladý otrapa? No ja som si ho zavolal a vravím mu, chod sa zatiaľ prejsť po dedine. Ja už tvojho tatka nejako vylákam von, aby Justína mohla zmiznúť. Len mi dopraj trochu času. Čo sa smejete? Nič. Kmocenče, rád tě vidím. Co tak časně z rána? To je práve to. Rozmýšľam, ako sa dostať domov. Kmocenče. Stává se z tebe prostopášník. Tak nepopieram. Ty a ten můj jste jeden jako druhý. Že zbyl celou noc venku. Tak nepopieram. U nějaké šmudly. Áno. No lenže môj otec tomto nepozná žarty. Tvůj otec má recht. A měl by ti napráskat, jako bych já měl napráskat tomu svému. Ale nejdřív posnídejme. Při láhvi nás už napadne, jak na něj. Ja nemôžem, kmotrik, ja padám od únavy. Ty jsi zdal ale pořádně do nos. Doufám, že stála za to. Tak... No nic, můj syn je pryč. Jdi si nahoru na půdu a plácni sebou do jeho postele. No, tak ja si idem tam hore zdriemnúť. Jakube. Ty zradca, ty všívák, to som si mohol myslieť. Ty naše děti, ty zatracené děti. Zdá se mu něco, klukovi. Je vidět, že měl bouřlivou noc. Praj sa mu zdá. Nič sa mu nezdá. Vydierajú. Ona sa bráni, ale bojí sa, že ju prezradí, tak musí byť ticho. Ty lump. Zaslúžil by si, aby ťa hnali pred trestný senát a súdili ako násilníka. Pane, ja neviem, či som ju znásilnil, ale nakoniec nám nebolo najhoršie. Musel som jej len sľúbiť. Čo si jej nasľuboval, ty lump? Že to nikdy nepoviem mladému otrapovi. No to si je pravda, že slúbila a hneď bolo všetko v poriadku. Áno. A potom ešte raz.
všetko v poriadku. Tak koľkokrát? Veľa razy, pane, a za každým všetko v najlepšom poriadku. A mladý pán se vrací. Kde jsi to zas byl tak dlouho, otrapo? Venku. Ote se ještě tady tuhle loukoť. Ale jdi s ní před dveře, Jo. Proč před dveře? abyste probudil Jakuba. Jo. Jakuba. No jo, je na půdě a chrápe. Na půdě? Ach, mi otcové. Bůh nad námi pláče. Jste jeden větší darebák než druhý. Tak co, hneš se? Stojíš tu jak pařez. Na půdě, otče. Kam jdeš? Na půdu. Necháš spát toho chudáka? Otče. Padal únavou. Musím tam jít. Jedeš? Ty bys chtěl, aby tě někdo budil, když spíš? A Justína toto všetko počula? Tak ako vy teraz počujete mňa? To je úžasné. A čo si robil? Uškrňal som sa. A ona? Strhla si čepiec, strhala si vlasy, prevracala oči k nebesiam a zlamovala rukami. Jakub, ste surovec a máte srdce z kameňa. Naopak, pane, som citlivý človek, ale šetrím si tú citlivosť na lepšie príležitosti. Kto márnotratne rozdáva citlivosť tam, kde netreba, tomu potom chýba tam, kde ju naozaj potrebuje. Dobré ráno. No vydá. Spánek ti prospěl, Jakube. Vypadáš svěží jako nemluvně. Přines láhev, otrapo. Teď už snad posnídáte s chutí. S ohromnou chuťou. Já nemám chuť tak časně z rána. Ty nechceš pít? Ne. Však já vím proč. Jakube, zatím zas vězí ta Justína. Byl nějak moc dlouho pryč, to se zas u ní stavil a s někým ji asi přistihl. Tuším, ste to uhádli, kmotrík. Jakube, nech si ty žerty. Když nechce pít, ať nechá být. Na tvoje zdraví, kmotřenče. Na zdravie, na zdravie. A ty, kamarád, napí sa s nami. Určite sa trápiš pre niečo, čo ani nestojí za to. Už jsem řekl. Nebudu pít. A veď už zasa uvidíš a všetko sa vysvetlí, neboj sa. Je naďotá ženská vytrstá. A my se teď vypravíme k tvému tátovi, abychom nějak urovnali ty tvoje zálety. Vy kluci mizerní. Vy kluci všiví. Všichni jste stejní. Nádherná historka, Jakub. Učí nás lepšie poznať ženy a svojich priateľov. A vy ste si mysleli, že by nejaký váš priateľ ohrdol vašou milenkou alebo ženou, keby mal príležitosť? Napríklad ten váš Saint-Ouen? Příteli drahý, příteli můj, ach, jak je krásné, příteli, mít přítele, se kterým se člověk přátelí v upřímném přátelství. Rytier, vy ma dojímate. Ano, musím to říci. Jste přítel ze všech přátel, ten nejpřátelštější, kdežto já, příteli. Vy? Vy ste predsa tiež zo všetkých priateľov najpriateľskejší priateľu. Bojím se, že mě neznáte, příteli. Jsem špatný člověk. Nie. Ano, musím se takto strašně před vámi nazvat. Jsem špatný člověk. Mlčte, priateľu, vaše slová mi trhajú srdce. Čo vás trápi? V mém minulém životě je jedna skvrna. Jen jedna jediná, ano, jedna jediná, ale je strašná. Já, rytíř Saint-Ouen, jsem oklamal svého přítele. Nie. Ano, oklamal. Ale ako sa vám to mohlo stať? No, chodívali jsme s tím mým tehdejším přítelem do stejného domu za stejnou dívkou. Ano. On byl zamilován do ní a ona do mě. Ano. On ji vydržoval a já jsem si s ní užíval. Aha. A neměl jsem nikdy odvahu se mu přiznat, ale musím. Až se s ním sejdu, musím mu všechno říct. Musím se mu vyspovídat a schodit ze sebe to strašné břemeno, které neunesu. Priateľu, urobíte dobre. Radíte mi to? Áno,
Povedzte mu všetko. Ale jak si myslíte, že to ten přítel přijme? No predsa bude dojatý vašou úprimnosťou, vašou ľútosťou a objíme vás. Myslíte? Určite. A vy byste taky tak jednal? Ja áno, ja určite. Příteli, obejmi mě. Čože? Obejmi mě. Ten přítel, kterého jsem klamal, si ty. Agáta. Ano. Ale vy pláčete. Vracím vám vaše slovo. Můžete se mnou naložit, jak chcete. To nie. Máte pravdu, to, co jsem učinil, to nelze odpustit. Ale já vám odpustím. Ne, opusťte mě, zanevřete na mě, Nie. opovrhujte mnou. Ešte, že čo? Ale kdybyste věděl, co ze mě učinila ta ničemnice, jak já jsem trpěl tou podlou úlohou, kterou mě donutila hrát. Ach, kdybyste věděl. Otrapo! Ne. Přísahám! Ne. Přísahám ti při svém otci i při své matce! Nikdy ti neuvěřím, Justýno. Jak jsem mohl? Vy se divíte? Jsem nejpodlejší člověk pod sluncem. Mám za přítele nejlepšího muže, jakého nosí zem, a já ho podle zradím. Spím mu s dívkou, kterou on zbožňuje. A vy se ptáte, proč jsem to udělal? No, protože jsem lump. Nic jiného než lump. Není to lump. Je to tvůj přítel. Přítel? Abys věděl, přítel. Ani se mě nedotkl. Mlč. Ano, nic jiného než lump. Nie, nekydajte na seba. A budu kydat. Nie, napriek všetkému, čo sa stalo, nesmiete na seba kydať. Říkal, že tě má rád a že by se mnou nemohl nic mít. Ani kdybychom byli spolu sami na pustém ostrově. Tak už sa netrápte. To, že řekl? No, Budu se trápit. Boli sme obaja obeťou tej istej ničomnice, zviedla vás. A vy ste boli úprimní, povedali ste mi všetko. Ste aj naďalej mojím najlepším priateľom. Řekl na pustém ostrově? ano. Ne, nejsem hoden vašeho přátelství. Ale naopak, práve teraz si ho zaslúžite. Pretrpeli ste sa k nemu mukami svojich výčitiek. Říkal opravdu, že mě má rád a že by se tě nedotkl, ani kdybyste spolu byli na pustém ostrově? Ano. Jak jste šlechetný. Rytier, objimte ma. Ani na pustém ostrově? Přísahej. Přísahám. Ani na pustém ostrově. Křivdil jsem mu. Je to kamarád. Zdá sa mi, pane, že sa naše príbehy podozrivo podobajú. Čože? No vravím, že sa naše príbehy podozrivo podobajú. Jakub je kamarád. Tvůj nejlepší kamarád. Teď jen přemýšlím o pomstě. Ta ničemnice se provinila na nás na obou a my se jí pomstíme společně. Áno, spoločne. Jakube, Prosím, čo je? děkuju ti. Ale za málo. Jsi můj nejlepší kamarád. A teď polipí Justinu. Ale tak to Ale nie otrapo. No, nestyď se. No to neviem, to teda... Přede mnou ji můžeš políbit. No, ale Já ti to poroučím. už tak, keď mi to poroučíš, no ako myslíš? Justínka. Jakube? My všichni tři jsme do smrti nejlepší kamarádi. Na pustém ostrově. Opravdu by se si jí nedotkl? Ani na pustém ostrově? Kamarátové ženy? Zbláznil si sa? Nejvěrnější kamarád. Nejvěrnější žena. Jsem král. To teda si. Lenže môj príbeh zďaleka neskončil. Môj príbeh pokračoval a skončil strašne. Najhoršie, ako sa môže skončiť ľudský príbeh. Ako najhoršie sa môže skončiť ľudský príbeh? No, porozmýšľaj. Aha, porozmýšľam. Ako najhoršie sa môže skončiť ľudský príbeh. Ľudský príbeh sa ťahá ako taká byľ, ťahá detko, ťahá babka, ťahá vnučka, No, Jakub. ťahá... No, moment, pane.
Ale môj príbeh tiež neskončil. Prišiel som o panictvo a získal som najlepšieho priateľa. Tak ma to rozveselilo, že som sa ožral. Otec ma zmlátil, okolo išiel regiment. Dal som sa zverbovať, ocitol som sa v boji, vletela mi guľka do kolena, položili ma na voz, zastavili pred jednou chalupou, vyšla žena. To si už rozprával, Jakub. Zasa mi budete skákať do reči? No dobre, tak pokračuj. Ani ma nenapadne. Ja sa nenechám vyrušovať. No tak dobre, aspoň dvojdeme o kus ďalej. Ešte je pred nami ďaleká cesta. Počúvaj. A prečo vlastne nesedíme na koňoch? Ale páne, zabúdate, že sme v rádiu. Ako by ste sem dostali kone? Ale veď ten pán, čo nás vymyslel, nám predsa predpísal kone, nie? To je tak, keď človeka tvorí príliš mnoho pánov. Často premýšľam o tom, ako sme napísaní, Jakub. Či sme vôbec dobre napísaní. Kde? Tam hore? Tam hore bolo písané, že nás napíše niekto tu dolu a ja premýšľam o tom, ako nás ten človek napísal. Či ten človek mal vôbec talent. Ale keby nemal talent, tak by hádam nepísal. Prosím? No, že keby nemal talent, tak by nepísal. Teraz si sa prezradil, že si len obyčajný sluha. Ty si myslíš, že tí, čo píšu, majú talent? A čo ten mladý básnik, ktorý jedného dňa prišiel za našim spoločným pánom? Ja neviem o nejakom mladom básnikovi. Ty nevieš nič o našom spoločnom pánovi, pretože si aj mimoriadne nevzdelaný sluha. Vítam vás, pánové. A kde nás to vítate, páni? V hostinci u Veľkého jelena. Nikdy som nepočul to meno. Chcete povedať, že sme mali namierené priamo sem? Bylo psáno, že se na své cestě zastavíte v našem hostinci, kde pojíte, popijete, prespíte a vyslechnete hostinskou, která je široko, daleko proslulá svou nesmírnou hubou. No, ako keby som nemal dosť svojho sluhu. Co si budou pánové přát? Nad tým sa treba zamyslieť. Nemusíte se zamýšlet, neboť bylo psáno, že si přejete kachničku brambory a láhev vína. Pane, chceli ste mi niečo povedať o tom básnikovi? Ach, tá je nádherne plnotučná. O akom básnikovi? No o tom mladom básnikovi, čo navštívil nášho spoločného pána. Aha, tak dávaj pozor. Jedného dňa prišiel za našim spoločným pánom mladý básnik. Básnici ho otravovali veľmi často. Na svete je strašne veľa mladých básnikov. Ročne sa ich vraj urodí okolo 400 000. A to len vo Francúzsku, takže čo potom v menej vyvinutých krajinách. A čo s nimi robia? Kantria ich? Bývalo za starých dobrých čias v Sparte, tam mladých básnikov hneď po narodení hádzali do mora. Narodil sa, videli mladý básnik a už bol v mori. Ale v našom humánnom 18. storočí je kadekomu dožičené žiť až do smrti. To sa dobre neskončí. No, tak pokračujme. Za našim pánom prišiel mladý básnik s papierikom v ruke. A náš pán hovorí, veď to sú verše. A mladý básnik vraví, áno, majstre, to sú moje verše. Povedzte mi o nich pravdu, ale nič iné, len čistú pravdu. A nebojíte sa pravdy? Opýtal sa ho náš pán. A mladý básnik povedal rozhodným hlasom. Nie. A vtedy mu náš pán povedal, priateľu, vaše verše nie len, že stoja za hovno, ale nikdy nebudú stáť za nič viac. To je mrzuté, povedal mladý básnik. To znamená, že ja budem musieť celý život písať na nič verše? Ja vás varujem, hovorí mu náš pán. Ani ľudia, ani bohovia neodpúšťajú básnikom priemernosť. Ja viem, hovorí mladý básnik, ale čo mám robiť? Čo mám robiť, keď mám také nutkanie? Čože má? No, že má nutkanie, že má ohromné nutkanie písať na nič verše. Ja vás ešte raz varujem, hovorí mu náš pán. A vtedy mu mladý básnik povedal, majstre, ja viem, že vy ste veľký spisovateľ a ja som na nič básnik. Ale uvedomte si, majstre, že nás, na nič básnikov, je viac. My vás vždy prehlasujeme.
Veď celé ľudstvo sa skladá zo samých nanič básnikov. A prečo si myslíte, že by nanič básnici ubližovali iným nanič básnikom? Veď ideálom nanič básnikov, teda celého ľudstva, sú bez pochyby práve nanič verše. A čo ak sa stanem veľkým a uznávaným práve vďaka tomu, že píšem nanič verše? Toto, že povedal nášmu pánovi ten nanič básnik? Presne to. No ale viete, že jeho slovám nechýba istá presvedčivosť? Veď práve. A mne pri nich prichádza na jedna kacírska myšlienka. Viem, aká. Ty to vieš? Viem. No tak to povedz. Nepoviem. Prišla na vám, nie mne. Ale tebe tiež neklám. No mne tiež, ale až po vás. No dobre, tak čo ti prišlo na až po mne? Prišlo mi na že náš spoločný pán bol možno tiež na nič básnik. A kto môže dokázať, že nebol? A vy si myslíte, že by sme boli lepší, keby nás napísal niekto iný? No, podľa toho kto. Keby nás napísal napríklad nejaký génius, tak určite. Viete, že je to smutné? Čo? Že tak mrzko zmýšľate o svojom stvoriteľovi. Ja posudzujem svojho stvoriteľa podľa jeho diela. Nie. Mali by sme milovať nášho pána, ktorý nás napísal. Lepšie by sa nám žilo, keby sme ho milovali. Boli by sme pokojnejší a sebavedomejší. A vy zatiaľ chcete lepšieho stvoriteľa. Vy ste naozaj kacír, pane. Nesu vám kačenku, pánové, a víno. Až dojíte, budu vám vyprávět příběh paní de la Pommeraye. Nie, keď dojeme, budem rozprávať ja, ako som sa zamiloval. Nie, váš pán rozhodne, kdo bude vyprávět první. Nie, to bolo rozhodnuté tam hore už dávno. Nahoře bylo rozhodnuto, že budu vyprávět já. Tak tedy byl jeden markýz, jmenoval se de Zarcy. A byl to pěkný pták, příšerný děvka špánové a vůbec ohromně roztomilej člověk. Ale žen si nevážil. Právom. Skáčete mi do řeči, pane Jakube. Pani Hostinská od Veľkého jelenia, ja nehovorím s vami. To som si hovoril len tak, sám pre seba. No, proto. A tento markýz de Zarcy si vyhledl markýzu de la Pommeraye. To byla vdova počestná, bohatá, pyšná. Markýzovi to dalo hodně úsilí, hodně času, než mu markýza nakonec podlehla a učinila ho šťastným. Jenomže uplynulo několik let a markýz se začal nudit. Znáte to, pánové? Nejdřív jí navrhl, že by měli víc jako chodití do společnosti. Pak chtěla, aby zvala hosty. Pak ní nepřicházela, ani když je pozvala. Ale paní de la Pommeraye ho pořád milovala. Příšerně se trápila. Ale protože to byla pyšná ženská, tak se jí jednoho dne naštvala, řekla si, že tomu udělá konec. Pánové, poslouchejte. Když mě nebudete rušit, předvedu vám markýzu de la Pommeraye. Markýzi, příteli. Paní šéfová! Co je? Klíč od špajzu! Vy si na hřebíku, dej pokoj, teď dělám markýzu. Příteli, jste pohřížen v myšlenky. Já? Ano. I vy jste pohřížena, markýzo. Máte pravdu. Jsem pohřížena ve smutné myšlenky. A co vám je, markýzo? Nic. To není pravda, jen to řekněte. Aspoň to zaplaší naši nudu. Vy se nudíte. To ne, ale jsou dny... Kdy se spolu nudíme. Ne, mýlíte se, markýzo, ale jsou dny... Bůh ví, čím to je. Můj milý, už dlouho vám chci něco říct. Bojím se ale, že vás zarmoutím. Že vy byste mě mohla zarmoutit. Nebesa vědí, že za to nemohu. Paní šéfová! Zakázala jsem vám, abyste mě furt volali. Zavolíte si mýho starýho. Není tady. Jíme tak, co chcete. Přišel obchodník se slámou. Zaplať mu, vyhoď ho. Vraťme se k příběhu. Ano, markýzi, nemohu za to, sama tím nejvíc trpím. V noci si říkám, je snad markýz méně hoden lásky než dřív. Mohu mu snad něco vyčítat, je mi nevěrný. Není. Proč se tedy moje srdce změnilo, když jeho zůstalo stejné? Už necítím ten neklid, když dlouho nepřichází, ani to sladké vzrušení, když vstupuje. Opravdu?
Ach, Markýzi, ušetřte mě výčitek. Ano, anebo ne, nešetřte mě. Zasloužím si je. Ale měla jsem vám to tajit. Já jsem se změnila, neví. Proto si vás dál hluboce vážím. Ale nemohu sama sobě lhát. Láska opustila mé srdce. Je to strašlivý objev, ale je to pravda. Jste rozkošná. Jste nejrozkošnější žena na světě. Udělala jste mi ohromnou radost. Vždyť příběh vašeho srdce je slovo za slovem stejný jako příběh mého srdce. Jenomže já jsem neměl odvahu se vám přiznat. Je to pravda. Naprostá. A můžeme si blahopřát, že ten pomíjivý a klamný cit, který nás spojil, zanikl v nás současně. Opravdu. Jaké by to bylo neštěstí, kdyby má láska trvalá vaše již přestala. Nikdy jste se mi nezdála tak skvělá, jako v této chvíli. Kdyby mě zkušenost nenaučila jisté opatrnosti, řekl bych, že vás miluji víc než kdy jindy. Ale Markýzi, co si počneme? Můžeme být výborní přátelé. Budu něžným důvěrníkem vašich výbojů a vy zas mých. Budu vám radit a vy mě. Budeme jeden druhému pomáhat v milostných intrikách. A kdo ví? Co se může nakonec stát? Co se nakonec může stát? Ženo! Co je? Ale nic. Pánové, já se zjevím. Když už je v téhle putice konečně klid, hosti chrápou, tak mě volá starej a právě on mě musí přetrhnout nit. Ten starý nekňuba, pánové, politujte mě. Rád vás polutujem, paní Hostinská, ale zároveň vás musím pochválit, protože prekrásne rozprávate. Skoro ako môj Jakub. Jo. Vy máte ale tú výhodu, že okrem výrečnosti máte aj nádherný zadok. A pri tej príležitosti mi zišla na taká kacírska myšlienka. Totiž, čo by sa stalo, keby ste vy a Jakub boli manželi? No ale páne. No čo by robil muž, ktorý nezavrie papulu so ženou, ktorá je tiež veľmi zhovorčivá? Urobil by presne to, čo urobili so mnou, keď som žil u starých rodičov. To boli náramne prísni ľudia. Vstali, obliekli sa, pracovali, obedovali, potom zasa pracovali. Večer starká šila a dedo čítal Bibliu a za celý deň nikto nepovedal ani slovo. Ani slovo? A čo si robil ty? Ja som behal po pitvore so štopľom v papuli. So štopľom? Co to je? Zátka. Aha. Môj dedo mal strašne rád ticho a tak som prežil prvých 12 rokov svojho života so štopľom v papuli. Pane Jakube, změnila jsem názor, vidím, že jste dojemný člověk. Představila jsem si, jak máte ten štopl v ústach a strašně se vám chce povídat a v té chvíli jsem k vám pocítila obrovskou lásku. Víte co, smířme se. Pani Hostinská, vy ste museli byť voľakedy strašne šarmantná ženská. Pani Hostinská je ešte stále strašne šarmantná. Už to není, co to bylo. Jste mě měli vidět kdysi. Ale nic, vraťme se k paní de la Pommeraye. Áno, ale ešte predtým si vypíme na zdravie pána Markýza, pretože mám o neho strach. A to plným právem. Umíte si představit, jak byla paní de la Pommeraye vzteklá? Oznámí Markýzovi, že ho nemiluje a Markýz poskakuje radostí. Pánové, byla to hrdá žena. Tamhle ty dvě ženy vyhledala schválně. Znala je z dřívějška. Matka s dcerou. Přivedla je do Paříže soudní pře. Prohráli ji, přišli na mizinu a matka byla ráda, že si zřídila malou hernu. Co zmůžete proti bídě? Dělala jsem všechno, abych dceru dostala k opeře. Ale co jsem měla dělat, když ta husa nemá vůbec hlas? Ale maminko... Do herny chodili páni, hráli, večeřeli a nějaký z nich vždycky zůstal na noc a strávili s dcerou nebo matkou. Byli to tedy? Byli. Ale napriek tomu si pripíme na ich zdravie, lebo sú celkom k svetu. Budu upřímná, paní Markýzo. Máme choulostivé a velmi nebezpečné zaměstnání. Ale maminko... Nevešli jste v tomto svém povolání příliš ve známost? Naštěstí myslím, že ne.
Naše herna je v Hamburské ulici, to je daleko na předměstí. Daleko. Předpokládám, že na svém povolání nelpíte, že byste tedy uvítali, kdybych vám chtěla připravit trochu lepší osud. Ach, paní Markýzo. Musíte mě ale na slovo poslouchat. Spolehněte se. Vrátíte se domů, prodáte všechen nábytek, všechny šaty, které jsou jen trochu nápadné. Pripíjam na zdravie tej slečny. Tvári sa melancholicky, lebo musí mať každú noc iného pána. Neposmívejte se, vy nevíte, jak je z toho někdy nablití. Milé dámy, najmu vám byt. Bude tam jen nejnutnější nábytek. Z toho bytu smíte vycházet jen do kostela a zpátky. Musíte předstírat největší odloučenost od světa. Musíte chodit se sklopenýma očima a nikdy jedna bez druhé. Budete mluvit nábožnou hantýrkou a já sama vás ovšem navštěvovat nebudu. Nejsem ani hodna stýkat se s tak svatými ženami. A teď jděte. S Bohem, paní Markýzo. A děkujeme. Pani Hostinská, z tej vašej Markýzy ide hrôza. A to jste ještě nepoznal. Ale kdo to přichází? O, Markýzy, jsem ráda, že vás vidím. Co vaše dobrodružství? Co, holčičky? Markýzo. Obdivuji se vám, máte stále velké štěstí u žen. No, tak... A vy? Nemáte s čím byste se mi svěřila? Já? Co ten malý hrabě, ten šprček, ten pidimužík, který na vás tak velice naléhal? Nevídám ho již. Ale... Je příliš maličký. Proč pak jste zapudila pidimužíka? Nelíbil se mi. Jak se vám mohl nelíbit? Nejrostomilejší pidimužík ze všech pidimužíků. Že vy mě pořád milujete. Neříkám, že ne. Že vy se spoléháte na můj návrat a snažíte se uchovat si všechny výhody ctnostného chování. Bojíte se? Markýzo, jste nebezpečná žena. Já vím. Ach bože, je to možné. Jste to vy, paní? Ano, já. A jak se vám daří? Co jste dělala celou tu věčnost? Znáte naše neštěstí. Žijeme skromně vzdáleny společnosti. Zanevřít na společnost, to vám schvaluji, ale zanevřít na mě. Milostivá paní, mnohokrát jsem vás mamince připomínala, ale ona pokaždé řekla, kde pak paní dala Pomeré, ta na nás určitě zapomněla. Jaká nespravedlnost. Jsem ráda, že vás vidím. Tohle je můj přítel, Marquis de Zarcy. Jeho přítomnost nám nebude vadit. Jak slečna vyrostla. Počúvaj, Jakub, tá Hostinská sa mi páči. Stavím sa, že sa nenarodila v tejto krčme. Tá má v sebe inú krv, to ja poznám. Slečna opravdu vyrostla do krásy. Vznešená baba, naozaj. Vždyť ještě zůstaňte, neodcházejte. Ne, musíme na pobožnost. Můj bože, Markýzo, kdo jsou ty ženy? Dvě nejšťastnější bytosti, jaké znám. Viděl jste ten jejich klid, tu vyrovnanost. Zdá se mi, že je v tom velká moudrost žít v ústraní. Markýzo, měl bych výčitky, kdyby vás náš rozchod měl dovést k takhle smutným názorům. Bylo by vám milejší, kdybych otevřela dveře maličkému hraběti? Pidimužíkovi? Určitě milejší. Radíte mi to? Bez váhání. Připadám si vedle ní najednou stará. Když se mi poprvé viděla, sáhla kousek od země. Mluvíte o dceři té dámy? Ano, připadala jsem si dnes jak zvadlá růže vedle vonící. Všiml jste si ji? Ovšem. Co jí říkáte? Jak z Rafaelova obrazu. Ten pohled. Ten hlas. Ta pleť. Ta chůze. Ten úsměv. Ta postava. Pani Hostinská, tá Markýza je potvora. A co Markýz, neměl jí přestat mít rád? Pani Hostinská, vy asi nepoznáte tú krásnu rozprávku o nožíku a pošve. O nožíku a pošve? Tu si mi nikdy nerozprával. Markýzo, viděla jste své přítelkyně?
Není to do vás hezké, jsou tak chudé a ani nepozvete ke stolu. Zvala jsem je, ale marně. Nedivte se, kdyby se rozneslo, že mě navštěvují, lidé by řekli, paní de la Pommeraye je jejich ochránkyní a oni by přišli o své almužny. Cože? Oni žijí z almužen? Z almužen své farnosti. Jsou to vaše přítelkyně a vy jim dovolíte žít z almužen? Ach, markýzy. My lidé velkého světa nejsme pochopit jemenocit těch bohabojných duší. Nepřijali by pomoc od kohokoliv. Přijmou ji jen z čistých a neposkvrněných rukou. Víte, že jsem byl v pokušení je navštívit? Zničil byste je tím. Při kráse té dívky víte, jaké by z toho vznikly strašné klepy? To je kruté. Ano, kruté. Posmíváte se mi? Spíš vás chci uchránit před žalem, protože markýzy chystáte si hoře. Nezaměňujte tu dívčinu s ženami, jež znáte. Nedá se zlákat, nedosáhnete cíle. Tá markýza je zlá. Nenadržujte mužům, pane Jakube. Co pak jste už zapomněl, jak paní de la Pommeraye markýze milovala? Je do něho pořád úplně tvrdá. Každé markýzovo slovo je pro ní rána do srdce. Co pak nevidíte, že to, co se chystá, je peklo pro ně, pro oba? Markýzi, bože, jak to vypadáte? Jsem posedlý. Nemohu to už vydržet, nemohu spát, nemohu jíst. 14 dnů jsem pil jak duha. Pak jsem zas 14 dnů byl pobožný jak fráter, abych ji mohl vídat v kostele. Markýzo, udělejte to nějak, abych ji viděl. Prosím vás. Ráda bych vám pomohla, markýzi, ale je to obtížné. Mohla bych lehce upadnout do podezření, že jsem s vámi spolčen. Přítelkyně moje, prosím vás. Prosím vás. Vždyť, co je mi vlastně potom, jestli jste se zamiloval nebo nezamiloval, proč já si tím mám komplikovat život? Rozmotejte si sám, co jste si zamotal. Pro boha vás prosím. Opustíte-li mě, jsem ztracen. Jestli to nechcete udělat kvůli mně, udělejte to pro ně. Protože já jsem zešil, vniknu k ním násilím. A nevíte, co udělám. Budiš. Nechte mi tedy čas, abych všechno promyslela a připravila. Tak pojďte vy dvě, pojďte. Markýzo. Smíme? Posadíte se se mnou ke stolu a budeme jíst. Ano. Až přijde markýz, budeme všechny strašně překvapené. Ať to nepopletete. Paní hostinská, ta vaša dáma je zviera. A co markýz, pane Jakube? To je snad anděl? No a prečo by mal byť aniel? Podľa vás nie je pre človeka iná voľba než beštia alebo aniel? Mali by ste poznať rozprávku o nožíku a pošve. Potom by ste možno niečo pochopili. Zdá se mi, že jsem vás vyrušil. Opravdu. Nečekali jsme vás, markýzi? Opravdu? Nečekali? Komediantky. Ale když už jste přišel, posaďte se s námi. No to bude nudná zábava. Poviem vám zatiaľ, pane, rozprávku o nožíku a pošve. Souhlasím s vámi úplně, mé dámy. Co jsou to radosti života, jen prach a dým. Víte, kdo je muž, kterému se obdivuji ze všech nejvíce? Ne. Nevíme. Nepočúvajte ho, pane. Vy to nevíte, mé dámy. Je to svatý Šimon Sloupovník, můj patron. Patron? Tá rozprávka o nožíku a pošve, to je učenie všetkých učení. Základ všetkých vied. Představte si, mé dámy, svatý Šimon strávil 40 let svého života na sloupu vysokém 40 metrů. 40 metrů? Ano. A prosil Boha, aby mu dal sílu, aby vydržel 40 let na sloupu vysokém 40 metrů. Nepočúvajte ho, pane. A mohl se tam modlit k Bohu, aby mu dal sílu a on vydržel 40 let na sloupu vysokém 40 metrů. Počúvajte mňa. Raz sa nožík s pošvou strašne pohádali. Nožík vraví, milá pošva, vy ste poriadna pobehlica. Každý deň poskytujete útulok iným nožíkom. A pošva vraví, milý nožík, vy ste tiež pekný kurevník. Každý deň meníte pošvu. Představte si to, mé dámy. 40 let života na sloupu vysokém 40 metrů.
Tá škriepka sa strhla pri stole. Na ten, čo tam sedel medzi pošvou a nožíkom, sa ozval takto. Milá pošva, milý nožík, robíte dobré, že meníte nožíky a pošvy, ale urobili ste smrteľnú chybu, keď ste si slúbili, že ich meniť nebudete. Do čerta, nožík. Vari nevie, že ťa Boh stvoril, aby si sa vsúval do mnohých pošiev? A ten sloup měl opravdu 40 metrů. A vari ty, pošva, nevieš, že si bola stvorená pre mnoho nožíkov? Ano, mé dítě, 40 metrů. A neměl svatý Šimon závrať? Ne, neměl závrať. A víte proč, mé dítě? Nevím. Protože se ze svého sloupu nikdy nedíval dolů. Díval se ustavičně k Bohu nahoru. A ten, kdo se dívá nahoru, nemůže dostat nikdy závrať. Ano, ano. To je pravda. Jakub? Ano? Tá rozprávka je nemravná, ja ju odmietam, odvolávam a vyhlasujem za neplatnú. Ale páčila sa vám. No tak to tu nejde. Komu by sa nepáčila? Tak, co, Markízi? Našel byste v celé Francii ženu, která by pro vás udělala to, co já? Jste moje jediná přítelkyně. Obraťme list. Co vaše srdce? Buď tu dívku dostanu, nebo zahynu. Budu ráda, když vám zachráním život. Vím, že se budete hněvat, ale přiznám se vám, poslal jsem jim dopis a skříňku z klenoty, ale vrátili mi ji. Láska vás kazí, Markízi. Co vám udělali ty dobré ženy, že jste je chtěl utopit v hanbě? Myslíte si, že si koupíte nevinnost za pár šperků? Odpusťte mi. Varovala jsem vás, ale vám není pomoc? Má drahá, chci udělat ještě poslední pokus. Dám jim do vlastnictví jeden svůj dům ve městě a druhý na venkově. Rozdělím se s nimi napůl o všechno své jmění. Jak myslíte? Ale čest se koupit nedá. Znám ty ženy. Paní Markýzo, nezakazujte nám to přijmout. Takové jmění, takový majetek, takové štěstí. Myslíte si, že jsem to všechno podnikala kvůli jakémusi vašemu štěstí? Okamžitě odmítněte všechny Markizovy nabídky. Buď mě poslechnete, nebo vás pošlu šupem zpátky do vašeho bordelu. Čo ešte chce tá ženská? Co chce? Určitě ne dělat dobro nějakým 2 ženám, co jej po nich. Pane Jakube. A přítelkyně, měla jste pravdu. Oni mě odmítli, jsem u konce, co mám dělat? Ach, Markýzo, víte, k čemu jsem se rozhodl? Já se s ní ožením. Příteli, to je vážná věc. To musíme uvážit. Nač uvažovat? Nešťastnější, než jsem, už nemohu být. Pomalu, Markízi. Teď, když jde o celý váš život, nesmíme se unáhlit. Ovšem, je pravda, ty ženy jsou počestné. Jejich charakter je krystalicky ryzí. Máte snad pravdu, chudoba není k necti. Navštivte je, prosím, a řekněte jim o mém úmyslu. Dobře, slibuji vám to. Děkuji. Co bych pro vás neudělala? Markýzo, ale řekněte mi, má jediná skutečná přítelkyně, proč se taky neprovdáte? A za koho, Markýzi? Za malého hraběte. Za trpaslíka? Je bohatý, duchaplný. A kdo mi zaručí jeho věrnoství? Bez manželovy věrnosti se obejdete. Ne, to by mě uráželo. A pak já jsem mstivá. Jste-li mstivá, tak se pomstíme. To nebude špatné, víte co? Najmeme si společně palác a všichni 4 tam budeme tvořit ten nejrozkošnější 4lístek. To by nebylo špatné. Když nám bude váš špidi mužík vadit, vsuneme ho do vázičky na noční stolek. Váš návrh se mi velice líbí, ale já se přesto neprovdám. Jediný muž, za kterého bych se mohla provdat. Jsem já. Mohu se teď k tomu klidně přiznat. A proč jste mi to neřekla dřív? Jak vidět, udělala jsem dobře. Ta, kterou jste si vybral, bude se k vám hodit 1000krát lépe. Jen se na ně podívejte. To
je nevěsta? Markýzo, jsem vám do smrti vděčný. Markýzi. Madam? Byl jste spokojen se svatební nocí? Můj bože, a jak? To jsem ráda. A teď poslouchejte. Měl jste ušlechtilou ženu, kterou jste si neuměl uchovat. Ta ušlechtilá žena jsem já. Pomstila jsem se vám tím, že jsem vás přiměla se oženit s takovou, jakou si zasloužíte. Jděte hned teď do hotelu v Hamburské ulici a zjistíte, čím se živila vaše žena. Vaše žena i vaše tchýně. Ach bože, ne! Hanebnice! Hanebnice! Pane, rozšlapte mě, rozdržte mě! No, odejdete, hanebnice! Udělejte se mnou, co chcete! Utíkejte, Markýzi, utíkejte do Hamburské ulice a dejte tam zasadit pamětní desku. Zde dělala kurvu Markýza de Zarcy. Pane, smilujte se! Pozor, hostinská. Toto preca nie je koniec príbehu. Jak to, že ne? Opovažte se k tomu něco přidávat. Ten príbeh musí skončiť takto. Vstaňte, moja milá. Pane Markýzi, pro Boha, nechte mi aspoň naději na vaše odpuštění. Vstaňte. Udělejte se mnou, co chcete. Podrobím se všemu. Vravím vám, vstaňte. Z koľkých počestných dievčat stali sa skazené? Prečo by to nemohlo byť raz aj naopak? Napokon verím, že ste svoju skazenosť len predstierali, že vás nezasiahla. Vstaňte. Nepočujete? Odpustil som vám. Aj v tej najhoršej chvíli potupy neprestal som vo vás vidieť svoju ženu. Buďte počestná, buďte mi verná, buďte šťastná a urobte všetko, aby som bol šťastný aj ja. Nič viac po vás nechcem. Vstaňte, žena moja, pani Markýza. Vstaňte, Markýza de Zarcy. Ach, můj pane. Je to kurva, Markýzi. Pani de la Pomere, držte papuľu. Odpustil som vám, drahá žena. Aby ste vedeli, nič neľutujem. Markýza sa mi vôbec nepomstila, ale preukázala mi obrovskú službu. Vari nie ste mladšia ako ona, krajšia a 100 ráz oddanejšia. Odídeme spolu na vidiek a prežijeme tam zo pár nádherných hrobočkov. A vám, pani krčmárka, musím povedať, že im bolo nádherne. Pretože nič nie je isté na tomto svete. A veci menia svoj význam tak, ako veje vietor. A vietor veje stále a vy to ani neviete. A vietor veje, veje a šťastie sa mení na nešťastie, pomsta na odmenu a pobehlica na oddanú ženu, ktorej sa nikto nemôže rovnať. Amen. Je hluboká noc a nahoře je psáno, že jsme moc vypili a půjdeme spát. Počúvaj, Jakub, nepáči sa mi, ako si skončil ten príbeh. Tá malá pobehlica si vôbec nezaslúžila, aby sa stala Markýzou. Strašne mi pripomína Agátu. Sú to mazané podvodníčky. Ale pane, milíte sa. Čo? Ja, že sa mýlim? Strašne sa mýlite. Aký si Jakub ma bude poučať, že ja, jeho pán, sa mýlim? Aký som ja vám, aký si Jakub? Volali ste ma priateľu, len si spomeňte. Keď sa mi zachce, budem ťa volať priateľu a keď sa mi zachce, budeš akýsi Jakub, pretože ja som tvoj pán a ja ti rozkazujem, aby si okamžite odvolal koniec toho príbehu, ktorý sa mi vôbec nepáči. Pane, vy si naozaj myslíte, že by Jakub niekedy odvolal príbeh, ktorý rozpráva? Ak si to jeho pán bude želať, Jakub svoj príbeh odvolá. Ani za nič, pane. Ak bude Jakub odvrávať, pán ho pošle naspäť do chlieva ku kozám. A nepôjdem. A pôjdeš. Nepôjdem. A pôjdeš. A nepôjdem. Kam ideš? Do chlieva, ku svojim kozám. No to nepôjdeš. Pôjdem. No nepôjdeš. A pôjdem. Jakubko, no tak, vráť sa, Jakub. Nenechávaj ma tu samého, Jakub, no tak, no, čo by som si tu bez teba počal. No dobre, len aby sme predišli ďalším sporom, mali by sme sa raz navždy dohodnúť na niektorých zásadách. No jasne, som za. No tak teda, keďže je tam hore písané, že som pre vás nepostrádateľný, budem to zneužívať za každým,
keď bude mať príležitosť. No ale to tam písané nie je. Tak to bolo ustanovené vo chvíli, keď náš pán stvoril Jakuba a Pána. On rozhodol, že vy budete mať titul a ja podstatu. Že vy budete dávať rozkazy, ale ja budem určovať aké. Že vy budete mať moc, ale ja vplyv. No ale v tom prípade si s tebou hneď vymením miesto. No, nič by ste tým nezískali. Titul by ste stratili a podstatu by ste nemali. Zbavili by ste sa moci, ale vplyv by ste nezískali. Pane, ostaňte tým, čím ste. Keď budete dobrý a poslušný môj pánko, nebude sa vám zle vodiť. No, a kde máme kone? No už zasa, nechajte si tie hlúpe otázky, ale pane. to je predsa absurdné, aby francúzsky šľachtic chodil po Francúzsku pešo. Kto nás to vlastne prepisoval? No nejaký chmuľo, pane. Ale keď nás už raz tak prepísal, tak si nepomôžeme. Nech zhynú všetci prepisovači, nech sú vymyškovaní a nech sú im odrezané obidve uši, pretože mňa bolia nohy. Páne, tých, čo prepisujú, nezvyknú myškovať a všetci im veria. Počúvaj, ty si myslíš, že tí, čo nás počúvajú, nakoniec uveria tomu, kto nás prepísal, že sa ani nepozrú do tej knižky, aký sme naozaj. No ale páne, prepisujú sa aj iné veci ako my dvaja. Všetko, čo sa kedy na svete prihodilo, bolo už 100-krát prepísané. A nikoho ani nenapadlo pozrieť sa, ako to bolo naozaj. Ľudia boli už toľkokrát prepísaní, že ani nevedia, čo sú. Takže nakoniec tam tí uveria, že sme nemali ani konia, že sme kráčali svojím príbehom ako nejakí chodci. Ty uveria aj iným nezmyslom. Počúvaj, nie si dnes taký dešperátny. Radšej mi dopovedz, ako si sa zamiloval. No, ochotne, pane. Tak počúvajte. Keď som prišiel o panictvo, ožral som sa. Keď som sa ožral, otec ma zmlátil. Keď ma otec zmlátil, dal som sa zverbovať. Opakuješ sa. Čože? Ja že sa opakujem? Pane, ja nepoznám nič potupnejšie, ako je opakovanie. To ste mi nemali povedať, pane. Prisahám, že až do konca nepoviem ani slovo. Ale no nie, tak som to nemyslel. Jakub, prosím ťa, hovor. No nie, ja ťa prosím, Jakub. Jakub. Prosím, prosíte? Áno. Naozaj prosíte? No naozaj. No, tak keď naozaj prosíte, v poriadku. Kde som to prestal? Otec ťa zmátil, dal si sa zverbovať, nakoniec si sa dostal do tej chalupy, kde sa ťa ujali a kde bola tá veľmi krásna žena s tým obrovským. Jakub, pozri sa mi do očí. Jakub, povedz úprimne. Ale úprimne, rozumieš? Mala tá žena naozaj taký obrovský zadok, alebo to hovoríš len preto, aby si mi urobil radosť? Pane, prečo sa zbytočne pýtate? Nemala. Nepýtajte sa, pane. Viete, že vám neviem cigániť. Ale oklamal si ma, nemala. Nehnevajte sa za to na mňa, pane. Nehnevajte sa, prosím. Ale Jakubko, vedia sa nehnevám. Vedia, viem, že si ma oklamal z lásky. Áno, pane. Viem, ako milujete ženy s obrovským zadkom. Si dobrý sluha, Jakub. Sluhovia majú byť dobrí. A majú svojim pánom hovoriť to, čo páni chcú počuť. Len nejaké zbytočné pravdy. Nebojte sa, pane. Ja nemám rád zbytočné pravdy. Zbytočná pravda, to je tá najväčšia volovina, akú poznám. Napríklad? Napríklad, že zomrieme. Alebo že tento svet je prehnitý. Ako by sme to všetci nevedeli. A poznáte ich, tých mužov, čo vojdú hrdinsky na pódium a skríknú: tento svet je prehnitý. A publikum tlieska. Ale Jakuba to nezaujíma. Jakub to predsa vie už nejakých 200, 400, 800 rokov. A preto, kým oni kričia: svet je prehnitý, on sa radšej usiluje svojmu pánovi. Svojmu prehnitému pánovi. Áno, svojmu prehnitému pánovi vymyslieť niekoľko žien s naozaj obrovskými zadkami, aké má pán rád. Jakub, len my dvaja, teda ten nad nami a ja, vieme, že si najlepší zo všetkých sluhov, ktorí kedy slúžili. No, a preto sa ma nič nevypytujte, nepátrajte po pravde a počúvajte. Mala obrovský zadok. Ale taký obrovský, že sa rozprestieral od Uralu až po Kaspické more. No počkajte, pane, ale o ktorej to rozprávam? No o tej v tej chalupe, kde sa ťa ujali. Jaj, áno. Ležal som tam asi týždeň a doktori im za ten čas vyslopali všetko víno, takže sa ma moji dobrodinci chceli rýchlo zbaviť. Našťastie, jeden z doktorov, čo ma ošetrovali, bol Ranhojič na zámku a jeho žena sa za mňa prihovorila a oni ma vzali k sebe.
tebe. Takže s tou krásnou ženou z chalupy si naozaj nič nemal? Nie, nič. To je veľká škoda. No nič. A tá lekárová žena, čo sa za teba prihovorila, ako vyzerala? Opíš mi ju. Blond? Ako Agáta. Dlhé nohy? Ako Agáta. A zadok? Takýto. Ako Agáta. Tá prekliatá pobehlica, s tou by som zatočil celkom ináč ako Markýz de Zars s tou malou podvodníčkou. Celkom ináč ako mladý otrapa s Justínou. A proč jste s ní nezatočil? Počujete, ako sa vám posmieva ten váš najlepší priateľ Saint-Ouen? Pane, je to lump. Ja som vám to vravel hneď, keď ste mi o ňom prvý raz rozprávali. Áno, pripúšťam, že je to lump. Ale až doteraz neurobil nič iné, len to, čo si ty vyviedol svojmu priateľovi Otrapovi. Obaja ste nasadili parohy svojím najlepším priateľom. A pritom je jasné, že Saint-Ouen je lump a ty nie. Dokážeš mi to vysvetliť? Nedokážem. Ale tuším, že v tejto záhade je ukryté nejaké veľmi hlboké životné tajomstvo. Ja poznám riešenie tej záhady, Jakub. Rozdiel nie je vo vašich činoch. Rozdiel je vo vašich dušiach. Pretože ty, keď si nasadil parohy svojmu najlepšiemu priateľovi Otrapovi, tak si sa potom v zápäti od žialu ožral. Nechcem vám brať ilúzie, pane, ale ja som sa neožral od žialu, lež od radosti. Prosím, ty si sa neožral od žialu? Nie od radosti. Ale naozaj? Je to ohavné, pane, ale je to tak. Jakub, prosím ťa, mohol by si pre mňa niečo urobiť? Pre vás všetko. Buď taký dobrý a povedz, že si sa vtedy ožral od žialu. No počkajte, ale ja som sa ožral od radosti. Ja viem, ale povedz, že si sa ožral od žialu. Ja to potrebujem. Vy to potrebujete, pane. No tak keď to potrebujete, tak... Prosím to potom, áno, tak to teda poviem. Mám povedať, že som sa ožral od žialu, áno? Buď taký láskavý. Dobre. Tak ja som sa vtedy ožral od žialu. No vidíš. Nechcem totiž, aby si sa podobal tomu Lotrovi Saint-Ouenovi, ktorému napokon nestačilo, že mi nasadil parohy. Příteli, teď jen přemýšlím o pomstě. Ta ničemnice se provinila na nás na obou a my se jí pomstíme společně. Áno, už sa pamätám, tam ste skončili. Ale čo vy, pane? Čo vy na to tomu potkanovi? Čo ja? Dívaj sa na mňa, Jakub. Dívaj sa a plač nado mnou. Počúvajte, rytieri, ja som si to rozmyslel. Ak mám zabudnúť na vašu zradu, musíte mi splniť jednu podmienku. Udělám všechno. Mám skočit z okna? Oběsit se? Utopit se? Vrazit si tento nůž do prsou? Ano? No ano? Povedzte. Agáta je rozkošná však. Nic si nepřeju víc, než abyste to věděl jako já. Má dlhé nohy? Ani ne. A krásny veľký zadok. Rozpláclý. Vidím, že ste Rojko, pane. A mám vás o to radšej. Poviem vám svoju podmienku, rytier. Budete mi rozprávať o Agáte. Aká je pritom? Čo pritom hovorí? Ako to robí? Ako vzdychá? Ako sa pritom mrví? Skrátka, aké to s ňou je. Budete mi o tom rozprávať a ja si to budem živo predstavovať. Tak čo? Súhlasíš? Hovor. Počúval si ma vôbec? Áno, áno. A si za? No, tak prečo nič nehovoríš? Dívám se na tebe. No to vidím. Jsem sice vyšší než ty, ale pod mě by se to nepoznalo. Ako to myslíš? A prečo nerozprávaš? Chcem si to už začať predstavovať do čerta, rytier. Ja to už nemôžem vydržať, ja to už musím počuť. Žádáte mě, příteli, o vylíčení jedné noci s Agátou? Áno, a je to azda tak veľa? Naopak, je to málo. Co bys na to řekl, kdybych ti místo vylíčení noci dal noc samu? Noc samu? Samú noc? Tu jsou dva klíče. Malý je od domu, velký je od Agátina pokoje. Ano. Takhle to dělám, drahý příteli, už 6 měsíců. Viem. Procházím se ulicí tak dlouho, až se objeví v okně květináč s bazálkou. Znamenie. Pak odemknu domovní dveře, tiše zamknu, tiše vyjdu nahoru, tiše odemknu její dveře. Před jejím pokojem je oblékárna. Tam se svléknu. V oblékárni? Její pokojík je už otevřen a ona na mě čeká ve tmě ve své posteli. A vy by ste boli takí láskaví
a prepustili mi to volné miesto vedľa nej. S největší radostí. Ale mám jedno malé přání. Už vopred je splnené. Chtěl bych, abyste u ní zůstal až do rána. Áno. A já bych ráno přišel jakoby nic a přistihl vás. Ale to je nádherné. A nebude to trochu kruté? No, nebylo by to tak kruté, spíš veselé. Já bych se totiž předtím v oblékárně svlékl, takže bych vás přistihl... Nahý. Áno, to bude veselé. Ale dá sa to vôbec uskutočniť, veď máme len jedny kľúče. No, vejdeme do domu zároveň. Spolu se svlékneme v oblékárně a vy půjdete k ní. Ano. Až se vám zachce, dáte mi znamení a já se prostě připojím. To je nádherné, to je božské. Ale? Áno, súhlasím, ale... Ale? No, nie, že by som nesúhlasil, je to dohodnuté, ale viete, pretože je to prvý raz, tak by som predsa len najprv radšej sám, vy by ste sa pripojili až potom následne, veď vydržíte v tej obliekárni zo pár týždňov. Vidím, že nás chcete mstít na několikrát. Keď táto pomsta je taká sladká. To je. Pozor, tiše. Celý dům spí. Agáta. Můj pane. Agáta, máš nádherné boky. Želám vám to, pane, ale mám o vás strach. Milí muži, podle všech pravidel by se měl sluha radovat, když je jeho pán napalován. Môj pán je dobrák a poslúcha ma. Nemám rád, keď ho iní páni, ktorí nie sú dobráci, vodia za nos. Tvůj pán je hlupák a zaslouží úděl hlupáka. V istom ohľade je môj pán a zdá hlúpy, ale vo vnútri jeho hlúposti som našiel privetivú múdrosť, ktorú by som sotva našiel vo vnútri vašej bystrosti. Sluho zamilovaný do pána, dávej tedy dobře pozor, jak tvůj pán skončí v této historce. Zatiaľ je mu dobre a ja mu to želám. No, jen počkej. Vravím, že je mu zatiaľ dobre a to stačí. Čo viac môžeme dosiahnuť ako to, že nám je niekedy zatiaľ dobre? Agáta. Jak je ti? Zatiaľ mi je dobre. Zaplatí pořádně tuhle šťastnou chvilku. A čo, ak mu je v tejto chvíľke tak ohromne dobre, že nejaké nepríjemnosti, ktoré ste mu pripravili, to už neprevážia? Drž hubu, sluho. Kdybych měl tomu tvému pitomci přinést víc štěstí než smůly, vrazím si tento nůž opravdu do těla. Halo, rychle! Kde jste kdo? Agáta. Je ráno! Sme odhalení, Agáta. Halo, kde jste kdo? Ach, Bože, pane, už vás dostali. Příteli, no to je strašné. Vy jste ve vězení. No? Ach, jak se to mohlo stát? Ako? Byl jsem u Agáty a nechtěli se mnou vůbec mluvit. Vědí, že jste můj přítel. Křičeli na mě, že jsem příčinou jejich neštěstí. Agáta mi div nevyškrábala oči. Záleží len na vás, rytier, aby ste ma dostali z tejto hroznej situácie. Je to vaše vina. Moja vina? Ano, vaše vina. Kdybyste byl přistoupil na moje malé prasáctví, Agáta by byla přistižena mezi dvěma muži a všechno by skončilo pouhým výsměchem. Ale když vy jste byl moc sobecký, příteli, ano. Já? Když vy jste si chtěl užívat sám. Ale rytier. Je to tak, příteli. Doplatil jste na své sobectví. Priateľu. Do čerta, kedy ho už prestanete nazývať priateľom. Všetkým je dávno jasné, že ten chlap na vás narafešil pascu a sám vás išiel udať. Len vy ste stále slepí. Veď sa mi budú všetci smiať, akého mám hlúpeho pána. Ach, Jakub, keby len hlúpeho. Ale predovšetkým nešťastného, a to je horšie. Z väzenia ma síce pustili, ale musel som platiť odškodné za poškvrnenú česť. Pane, mohlo sa to skončiť aj horšie. Predstavte si, že by tá ženská bola tehotná. Zase si uhádol. Čo? Bola. Bola v tom? Ach, pane, môj maličký a drahý pane, môj otecko. Teraz už viem, ako najhoršie sa môže skončiť ľudský príbeh. Musel som platiť nie len za poškvrnenú česť tej pobehlice, ale aj výdavky v 6. nedeli, platiť stravné a výchovné akémusi sopliakovi, ktorý je odpudzujúco vernou kópiou môjho najlepšieho priateľa, rytiera Sentuána. Teraz už to viem. Každý ľudský príbeh sa skončí najhoršie, keď je na jeho konci sopliak. Tá smutná bodka za dobrodružstvom.
tá machuľa na konci lásky. Koľko má dnes rokov? Machuľa? 10. Nechal som ho celý čas na vidieku. Chcem sa tam počas našej cesty zastaviť, zaplatiť naposledy tým ľuďom a dať to chlapčisko na remeslo. Pamätáte sa, ako sa ma na začiatku pýtali, kam ideme? A ja som im odpovedal, avari človek vie, kam ide. A vy ste zatiaľ celkom presne už vtedy na začiatku vedeli, kam ideme, môj maličký a smutný pane. Dám ho za hodinára. Alebo za stolára. Áno, dám ho za stolára. Vyrobí v živote hrbu stoličiek, bude mať deti, tie budú plodiť ďalšie deti a budú vyrábať ďalšie stoličky. A svet bude plný stoličiek a to bude vaša pomsta. Tráva neporastie, kvety nepokvitnú, všade budú len samé deti a samé stoličky. A deti a stoličky a samé stoličky a deti. Ach, to je strašná predstava budúcnosti. Pane, ešte šťastie, že zomrieme včas. Dúfam. Pretože niekedy sa ma zmocňuje taká úzkosť z toho večného opakovania detí a stoličiek a toho všetkého. Vieš, prišlo mi to na včera, keď som počúval príbeh pani de la Pommeraye. Veď to je stále tá istá história. Veď pani de la Pommeraye je len opakovanie rytiera Saint-Ouen. Ja som len iná verzia tvojho úbohého otrapu. A otrapa je len iné vydanie oklamaného markíza. Justína je to isté, čo Agáta. A Agáta to isté, ako tá kurvička, s ktorou sa nakoniec musel markíz oženiť. Áno, pane. A takto to ide stále dookola. Viete, môj dedo, ten, čo mi zaštoploval ústa, ten čítaval vždy večer Bibliu. Ale ani s tou nebol spokojný. On vravel, že aj Biblia sa stále opakuje. A tvrdil, že ten, kto sa opakuje, strieľa si z toho, kto ho počúva. A tak si myslím, pane, že ten, kto to všetko tam hore napísal, ten sa tiež strašne opakoval. A tak si z nás asi strieľal. Pane, pre Boha, nebuďte taký smutný. Toto ja nemám rád. Ja urobím všetko, aby som vás rozptýlil. Môj maličký pane. Viete čo? Budem vám rozprávať, ako som sa zamiloval. No tak rozprávaj, Jakubko. Tak keď som prišiel o panictvo, ožral som sa. No to už viem. Tak prepáčte, tak preskočím hneď k lekárovej žene. Do tej si sa zamiloval? Nie. Tak preskoč aj tu a bež rýchlo ďalej. Prečo tak súrite, pane? Čo si mi vraví, že nemáme veľa času? Pane, nestrašte ma. Čo si mi vraví, že by si mal rozprávať rýchlejšie? V poriadku, pane. Ležal som asi týždeň v lekárovej domácnosti a potom jedného dňa som sa poprvý raz šiel prejsť. Bol krásny deň a ja som ešte stále pokrivkával. Jakub, vidí sa mi, že tamto je tá dedina, kde býva môj bastard. Pane, prerušujete ma práve, keď je toto najkrajšie. Ešte som krýval a koleno ma ešte bolelo, ale bol krásny deň. Vidím to ako dnes. Bola jeseň. Stromy boli farebné, nebo modré a ja som išiel lesnou cestičkou, oproti mne išlo dievča a ja som veľmi rád, pane, že ma teraz neprerušujete. Tak hovorím, bol krásny deň a to dievča bolo tiež krásne. Teraz ma neprerušujte, pane, a to dievča išlo oproti mne, pomaly. A ja som sa díval na ňu a ona sa dívala na mňa. Mala krásnu, smutnú tvár. Pane, mala takú krásnu, smutnú tvár. Jakub, pozri sa. To je on. To ste vy, příteli? Áno, to som ja, tvoj priateľ. Najlepší priateľ, akého si mal. Čo tu robíš, čo? Prišiel si sa pozrieť na svojho synčeka? Prišiel si sa pozrieť, či je dosť vykrmený? Či ho dosť živým? Ja ťa zabijem. Pozor, pane, opatrne. Zabijem ťa. Tuším, že je po ňom. Ach, pane, toto sa mi s tým nemalo stať. Jakub, utekaj! Tak co tomu říkáš, kamaráde? Budeš viset? Jako každý vrah. Môžem povedať len to, čo môj kapitán. Všetko, čo sa tu na zemi stane, je písané tam hore. To je veľká pravda. Ach, pane môj, bar je v tom nejaká múdrosť, aby ma obesili preto, že ste sa zamilovali do tej vašej pondiatej Agáty? Už sa ani nedozviete, ako som sa zamiloval. Tá krásna mladá deva bola slúžka na zámku.
A ja som sa potom na ten zámok dostal tiež ako sluha. No vidíte, ani to sa už nedozviete, pretože ma obesia. Ona sa volala Dibiška a ja som ju mal veľmi rád. Už som potom žiadnu nemal rád. Ale boli sme spolu len 2 týždne, pretože môj vtedajší pán, teda môj a jej pán, ma predal komtúrovi Labulé, ktorý ma potom predal svojmu staršiemu bratovi, ktorý ma daroval synovcovi, generálnemu prokurátorovi v Toulouse. A ten ma zas počase daroval grófovi Trouville. A ten ma daroval markíze Belois. To bola tá, čo ušla s tým Angličanom, z čoho bol ten veľký škandál. Ale ešte ma stihla doporučiť kapitánovi Martovi. Áno, pane, tomu, čo vravel, že všetko je písané tam hore. A ten ma zazdal pánu Arisson, ktorý ma umiestnil u slečny Izelé. No, to je tá, ktorú ste si vy, pane, vydržiavali, ale ktorá vám išla na nervy. Ja nie. Ja som vás zabával svojimi rečičkami, pane. A vy ste si ma obľúbili. A iste by ste ma živili na staré kolená, pretože ste mi to slúbili, pane. A ja viem, že by ste to splnili, pretože my sme boli stvorení jeden pre druhého. Jakub pre pána, pán pre Jakuba. Takáto sprostosť nás rozlúči. To šlaka, čo má do toho, že ste naleteli tomu lumpovi? Veď čo ja mám vysieť? Čo? Že vy ste dobrák a máte na nič vkus? Aké sprostosti sú to tam hore popísané. Pane, ten, čo nás tam hore napísal, to musí byť strašne na nič, otrasne na nič básnik. Jakube! A vylezte mi náhrb. Jakube, si to ty? Vylezte mi všetci náhrb. Rozprávam sa so svojím pánom. Krucifixy, Jakube, co pak mě nepoznáváš? Pozrime sa, otrapa. Proč tě svázali? Prosím ťa pekne, chcú ma obesiť. Pověsit? No. Kamaráde. Naštěstí jsou ještě na světě kamarádi, kteří nezapomínají na své kamarády. Ukáž, rozvážu tě. Co se tak chechtáš? Ale vynadal som práve jednému na nič básnikovi, že je na nič básnik a on ťa chytro poslal, aby opravil svoju na nič báseň. A poviem ti, milý otrapa, ani ten najpríšernejší básnik by nevymyslel nádhernejší koniec svojej na nič básne. Mluvíš z cesty, kamaráde, ale to nevadí. Nikdy jsem na tebe nezapomněl. Vzpomínáš na půdu? Vidíš ji? Chlapče, to není půda, to je kaple, to je chrám věrného kamarádství. Člověče, a to ani nevíš, jaké si nám přinesl štěstí. Tebe naverbovali, vzpomínáš? A za měsíc potom jsme zjistili, že Justýna... Čo Justýna? Že Justýna... Čo Justýna? Bude mít... Čo? No, tak hádej. Dítě. Dieťa. Mesiac potom, čo ma naverbovali, ste to zistili? Pak už můj tatík nemohl nic dělat a musel souhlasit, abych si Justínu vzal. A za 9 měsíců... Čo to bolo? Kluk. A vydaril sa? Člověče, je mu už 10 let. Dali jsme mu na tvou počest jméno Jakub. Věříš, že je ti dokonce jaksi podobný? No. Musíš jít k nám. Justýna bude celá pryč. Justýno, hádej, koho ti vedu. Môj maličký pane, naše príbehy sa ako si smiešne podobajú. Jakubko, odkedy som ťa stratil? Svet je pustý ako prázdny súd. Čo by som dal za to, keby si mi zase rozprával tú rozprávku o nožíku a pošve. Je to hnusná rozprávka, preto by som ju hneď odmietol, odvolal, vyhlásil za neplatnú a ty by si ju potom mohol rozprávať znovu, ako celkom novú. Jakub, keby som tak mohol odvolať celý ten príbeh s rytierom Saint-Oanom. Lenže tvoje krásne táraniny sú odvolateľné a môj hlúpy príbeh je neodvolateľný. Jakub, čo si počnem bez tých nádherných zadkov, ktoré si pre mňa s takou chuťou vymýšľala? Mala riť guľatú ako mesiac v splne. Mal si pravdu, Jakub. Človek nevie, kam ide. Nikto to nevie. Ani ja. Myslel som si, že sa tu stretnem so svojím bastardom.
A zatiaľ som sa navždy rozišiel so svojím Jakubom. Pane môj maličký. Jakub! Jakub! Práve som hovoril, že si mal pravdu. To dávno viem. Povedzte mi radšej, kam pôjdeme. A Vary, vieme, kam ideme? To nevie nikto. No, tak ma vedte. Ako ťa mám viesť, keď nevieme, kam ideme? Tak to tam hore bolo písané. Vy ste môj pán a viesť ma je vaše poslanie. Ale zabudol si, čo bolo písané o kúsok ďalej. Že pán síce bude dávať rozkazy, ale Jakub bude určovať aké. Takže čakám. Dobre. Chcem teda, aby ste ma viedli vpred. Fajn. A to je kde? Prezradím vám veľké tajomstvo. Odveký trik ľudstva. Vpred. To je kamkoľvek. Kamkoľvek? Kamkoľvek sa pozriete, všade je vpred. Ale to je úžasné, Jakub. To je úžasné. Áno, pane. Aj mne sa to páči. Jakub, tak teda vpred.